Ahojte všetci, znamenie Baran, toto je váš výklad pre vás na október 2024. Takže som zvedavá, čo vám ukáže október. Čo vás čaká, neminie, uvidíme. Takže tento výklad je pre vás. Baran, anjel je archanjel, duchovný sprievodcovi archanjel, Michael, Boh, vesmír, zdroj. Znamenie Baran, časovám sa na znamenie Baran. A dnes budeme hovoriť aj o mentálnom zdraví, áno, to je priorita číslo 1, takže neodchádzajte, lebo budeme rozprávať aj o mentálnom zdraví, čo je dôležité vedieť. Teraz ideme na október 2024 a znamenie Baran. Veľmi pekne. Tak a my tu máme Three of Wands, čo ukazuje progres, ukazuje cestu, ukazuje to ísť dopredu a ísť, hlavne sťahovanie, buď fyzicky alebo mentálne, proste idete. Máme tu krásnu kartu spojenia nejakého partnerstva alebo rodinného spojenia, rodiny, lásky alebo romantickej lásky. Potom tu máme The Empress a to je taká plodnosť, kreativita alebo aj naozaj plodnosť, barani, ak tu žijete po dieťati. A je to aj starostlivosť, aj sebaláska. To je taká ženská energia, The Empress. Máme tu rýchlosť, veľmi rýchlosť a úspech. Áno, takže a čaká vás niečo zrýchlenie. Niečo sa zrýchli pre vás. My dáme ďalšiu. Ďalší balíček. Aniel, ja chcem na tým spôsobom Michael Boh, vesmír, zdroj. Október 2024 a znamenie Baran. Október 2024 a znamenie Baran. Vy začnete nové veci, nové, budete staviať niečo nové, nové základy svojho života, budete pracovať na sebe veľmi dobre. A potom tu máme aj príležitosť na financie, na kariéru, na peniaze. Máme tu harmóniu, lásku, pokoj, alebo svadba, áno, oslavy. Intuícia alebo strach, niečoho máte strach, bojíte sa. No ale potom tu máme nové začiatky, nové veci, barani, ako je nové zážitky, nové projekty a všetko nové pre vás. Takže super. To super. To dáme takto. Čo ešte pre znamenie Baran a október 2024. V pracovnej sfére, v láske a v takomto sa vám bude dariť, pretože máme tu lásku, máme tu peniaze, takže v oboch sférach si vymanifestujete niečo vy sami, svojim líderstvom, svojim tým, že sa potiahnete k stabilite finančnej. K finančnej stabilite, ku práci. Budete pracovať a budete lídrom svojho života a tak si dosiahnete veci. Nezabudnite, stále opakujem, keď vyjde mák, že na čo myslíte, to aj dostávate. Pretože vaše myšlienky sú mocné, vaša hlava je mocná. Áno, takže dávajte si veľký pozor, na čo myslíte. Aby ste nemanifestovali negatívne veci do svojho života. Ťažká energia je momentálne, neviem, či to aj vy prežívate, ale momentálne útoky sú silnejšie a útoky sú o mnoho intenzívnejšie, čo sa týka demonickej strany. A
Ja asi viem prečo, pretože veľa z vás majú manifestovať veľmi dobré veci, veľmi krásne veci. Kedy môžete dostať úspech, dosiahnuť úspech, šťastie v živote a oni nechcú. Áno, tak budú robiť všetko preto, aby vás dali dole, aby vás ponížili, aby ste nedosiahli nič šťastné, iba nešťastie, hej? Takže a prekonáte to tak, že budete rozprávať si pozitívne veci. Znamená, že ďakujem ti Bože za to, že si mi dal. Aj keď to nemáte, povedzte, že dal. Budete mať silu. Áno, dávam silu. Boh vám dá silu. Dáva, aby ste to zvládli. Hej, ten boj. Baranie, znamenie baran. Nine of Wands. Vy prežívate, možno ste prežili alebo prežívate veľmi ťažké obdobie, kedy už nevládzete, ale nevzdávate sa. To je veľmi dobre, pretože ak to nevzdáte, príde niečo. Prichádza dobrá správa. Po Nine of Wands vychádza Page of Wands. Dobrá správa. Áno? Tam bude taký rozbresk, áno, taký blesk toho z jasného neba, ako dobrá správa, nečakanie, áno, pre vás. Čo ešte pre znamenie barán? A október 2024. Október bude veľmi krásny mesiac, áno, nenechajme si ho pokaziť, pretože október má byť veľmi pokojný, taká príprava na zimu, odpočinok. A ja si nemyslím, že mali by sme veľmi, veľmi dávať až tak vážne brať svet, alebo až tak vážne sa tváriť a to. Pretože október má byť veľmi príjemný mesiac, má byť taký odpočinkový. Máme tu nový začiatok, máme tu full, ano? Máme tu dúhu, trpazlíka, šťastia. Áno? Viete, že sa hovorí, že na konci dúhy je poklad. Je tam ten trpazlík, ktorý má tam poklad. Takže, don't worry. Máme tu judgment a to je také oslobodenie. To také, že žiadne súdenie, odsudzovanie, áno. Delfín je to rodiny. Delfín je taký znamenie rodiny. Takže príjemné chvíle s rodinou, hovorím vám. Takže nestresovať. Kde to tu dávam? Tak. Dávaj ešte tieto. Klasické. Znamenie baran a 2024. Znamenie barána, oktober 2024, anjeli, archanjeli, duchovní sprievodcovia, archanjel, majka, boh, vesmír, stále, znamenie barána. Niečo vám musím povedať a to je, že dokážete meniť, to znamená to, čo počujem teraz je, že dokážete meniť situáciu zlu na dobrú. Tam, kde bola prehra, dokážete zmeniť na výhru. To je obrovská moc. Ja neviem, či si uvedomujete, barani, že máte takúto moc, pretože možno nevidíte výsledky, ale na to treba trénovať. Áno. A treba volať späť tú svoju moc, pretože to je dôležité. Tak ako znamenie vodnár, tak aj v ryby a tak aj vy, barani, máte Six of Swords. Máte tu kráľovnú pentaklov znova. Znamená to, že tam je finančná stabilita, je tam zabezpečenie a je tam investícia do niečoho. Hej? Máte tu víťazstvo Six of Wands. Máte tu víťazstvo, keď zvíťazíte nad tým všetkým a máte tu aj logiku a rozumné zmýšľanie a čistá hlava, čistá myseľ. Takže wow, barani, je to super, je to blahoželám vám, áno.
Takže október pre vás bude veľmi, veľmi pohodový a taký šťastný mesiac. A ja si myslím, že pre mnohých z nás to takýto mesiac bude. Čo som zvedavá, čo bude znameniu raka, čo vyjde. The Empress je karta znova tu a je to plodnosť. Je to, a tu je ešte aj... som si všimla obilie a to je známka prosperity, blahobytu, prosperity. Takže máte tu Six of Swords, idete za niečím lepším, krajším a nič búrlivé, nič, vidíte tu jaká voda je a tu je stála voda, idete za krajšími vecami, za duhou, áno, za trpazlíkom, ktorý má tam poklad na konci. Takže don't worry, áno, don't worry, naozaj vám hovorím, odpočiňte si trochu. Čo ešte? Baran. Zámenie baran. Upozorňujem, že znova tu máme kráľa palíc. Ste lídrom svojho života, vy ťaháte svoj život, vy sami si môžete poťahnuť život a mať ho stabilný, pevný. Áno, pevné financie, pevné úspory, pevné víťazstvo, blahobyt a plodnosť, áno. Je to pevné, je to na vás. Len tie ilúzie vkladané do vašej hlavy a tie také pochybné myšlienky a to, že to nie je možné, nedokáže, to všetko sú útoky. Dávajte si na to pozor. Nedajte sa oklamať. Sú to útoky a budú. Budú a budú veľmi intenzívne. Čím viac intenzívne budú, čím silnejšie útoky od démonov budú, či cez iných ľudí, či cez sociálne siete, či cez videa, cez hocičo sa k vám môžu dostať. Čím intenzívnejšie budú, tým si môžete byť istí, že váš blahobyt, vaše šťastie, vaše víťazstvo prichádza a je veľmi blízko. Pretože čím tvrdšie útoky sú, tým oni vedia, že už to máte manifestované. No, takže vtedy treba najviac zabrať, barani. Vtedy treba najviac zabrať a vtedy treba veriť. A mať čistú myseľ a nemyslieť skoro na nič. Áno, nechať to plávať. Nezaoberať sa. Áno, proste trpezlivo čakať na ten progres. A na to víťazstvo, ktoré prichádza k vám. Čo ďalej? Pre baránov. Máme tu halloweenský deck. Pre baránov. Znamenie barán. A október 2024. Anielovi archanieli, duchovní sprevodcovia, archanieli, Michael, Boh, vesmír, stroj. Pre znamenie barán. October 2024. Čo môžu očakávať? Máte jablko. Riskuj a dostaneš. Riskuj a dostaneš. A vieme, že... máme tam srdce, ktoré krváca týž. Akože, neviem, s čom máte riskovať. Máte tu čarodejnicu a polnoc. Polnočná moc... Máte obrovskú moc. Vy ste veľmi mocné bytosti. Veľmi mocné. A vaša moc asi najviac účinná je o polnoci. Tedy je najviac magická. Niečo sa môže udiať a stať medzi 31. októbrom a 1. november. Tá polnoc. Tých pár hodín. To nie pár hodín ani, ale tých pár sekúnd, ktoré sú medzi. Bude vám otvorené niečo, bude otvorená, ako keby sa vám odhalila medzi duchovným svetom, spirituálnym a realitou. Sa vám odhalí tá záclonka, áno. Takže budete vidieť veci, ktoré možno v snoch, možno v sne, alebo možno... aj reálne, budete vidieť niečo, čo ste ešte nikdy nevideli. Veľmi máte silu.
Budete riskovať, skúste risknúť a získať. Áno. Niečím zariskujete a dostanete odmenu za to. Zasnite mi kartu The Witch. Tekvica a smrť. Čarodejnica. Vy ste chránení. Vy ste chránení pred mágiou. Vy máte tu moc. Všetko padne po polnoci. Teraz máme 1. októbra, keď toto robím. Po polnoci. Možno už sa udialo. Od 30. septembra do 1. októbra bolo prerušené a zrušené všetky kliatby, všetky na vás poslané veci, čo na vás poslali. Začal sa nový cyklus od dnes. Začal sa nový cyklus. Aký cyklus to je? Niečo zomrelo. Niečo zomrelo. Čo zomrelo? Niečo, čo sa držalo vás veľmi pevne. Čo to bolo? Zelený barán. Nejaký zlý pattern. Niečo, čo vás stále dávalo do bludného kruhu. Niečo, čo vás držalo, nedokázali ste to pustiť, nechať ísť, nepustilo sa to vás. Všetky tie také vkladané ilúzie, klamstvá. Vy ste v niečom zariskovali, čo sa týka jablka. Čo to bolo? Apple, objasni mi kartu Apple. Barán. Vy ste zaútočili a začali ste sa brániť proti tým útokom. Ja som si nevšimla, kedy sa to objavila tá karta. Ani vôbec som ju nevidela. Pozrite sa. Eight of Swords je na protection, je na ochranu. Príde nejaká ponuka. Eyes of Pentacle reverse. Znamená, že niečo nemať šťastie na ponuky, na príležitosti. Vy ste nedokázali odísť od niečoho, ilúzie, klamstva a všetko toto je koniec. Zomrelo to, je smrť. Začal sa nový. Nový cyklus. Transformácia. Nový. Nový cyklus sa začal pre vás. Nový životný, ten Jack-o-lander je. Áno, lebo oni niekedy dávali pred zlými duchmi. Pred, aby ich démoni a toto nenašli. A aby preto sa ozdobovali domy. A preto sa dávala tekvica takáto vyrezaná do okien, aby tam démoni neišli. Hej, takže toto je vaša ochrana, že by k vám nemali prístup. Nikto zlý, kto chce vám zle. Boh robí teraz takéto veci. Boh odhaľuje, môžete si všimnúť, koľko zverstiev, koľko rôznych týchto takých zlé veci, ktoré v to, čo urobil, všetko ide na povrch. Všetky tajomstvá, karma ide, pracuje. A tí, ktorí vám chceli zlé, ktorí vám chceli urobiť to zlo, dostanú svoj podiel. Nemajte strach. Vy ste chránení. Ste veľmi chránení. Veďte mi ešte niečo. Preznamenie barán.
znamenie pára. Sila. Vy ste veľmi mocní, čo sa týka toho, toho takého, tej divokosti, že vy by ste mohli zaútočiť dvojnásobne. Áno. To, čo vám posielajú, ako na vás útok, vy by ste mohli zaútočiť dvojnásobne, že ten človek by možno ani neprežil, keby vy ste robili kúzla, keby vy ste proti niekomu robili. Tak ten človek by mal veľmi veľké problémy. Áno. A mali by ste, máte obrovskú silu. A že nevedia, s kým si zahrávali. Áno, s kým sa hrajú. Chcem ešte s vami hovoriť o tom mentálnom zdraví. Áno, budeme rozprávať o tom mentálnom zdraví, čo sa týka vašej mysle. A hovorím to všetkým znameniam a hovorím to aj vám. Takže, barani moji drahí, čo sa týka mentálneho zdravia, malo by to pre vás byť priorita číslo 1. Znamená to, že mali by ste myslieť na svoje mentálne zdravie. Nikto iný nebude na to myslieť. Ani vláda, ani parlament, ani nikto. Im je jedno, aké je vaše mentálne zdravie. Absolútne sa nestarajú o vaše. Im ide o vaše hlasy, o volenie, aby ste volili ich, aby ste dali svoje dane, aby ste platili. Ano, o to im ide. Im nejde o vaše mentálne zdravie. Vy ste im šumafov, áno? Nezaujímajú sa o vás. Takže vy sami ste na to, aby ste sa starali o svoje mentálne zdravie. A aj nielen vaše, ale aj vašich detí, vašeho partnera a blízkej rodiny, aby ste sa starali o seba. Takže treba začať praktikami, ako sú aktivity, vypnúť. Oh, vaj. Čo som spravila? Počkajte.